Televízia pozvala zástupcov všetkých politických strán a hnutí kandidujúcich vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky. Naše pozvanie prijali Rudolf Vaský z hnutia Tretej cesty. Dobrý večer. Aké sú priority rozvoja Slovenska podľa Rudolfa Vaského z hnutia Tretej cesty? Tak pre Slovensko môžeme spraviť úžasnú vec tým, že dokončíme budovanie bezpečnostnej štruktúry obecnej pokladnice a zrealizujeme masívny prevod dlhodobého bezročného kapitálu do slovenskej ekonomiky. Keď sa dostaneme do parlamentu, prevod tohto kapitálu sa urýchli, lebo organizovanie bezpečnostnej štruktúry by sme urobili v rámci štátnej správy. Ďakujeme. Ďakujem. Americký prokurátor Kenneth Starr jedinou otázkou čapol Billa Clintona. A tento krátky čas my môžeme využiť na podobné monumentálne odhalenie týchto prisediacich pánov, ktoré reprezentujú určité strany. Ja sa spýtam, a aká bude odpoveď, také bude odhalenie. Kto tu z prisediacich je za bezpodmienečné zrealizovanie myšlienky prevodu dlhodobého bezročného kapitálu do slovenskej ekonomiky? Národ slovenský, počúvaj, teraz sa odhalí, kto je sponzorovaný z úřednických zdrojov. Totižto 4 roky sme strávili po parlamentných stranách všetkých, nebudem menovať. Všetky parlamentné strany, či už to bolo, nechcem menovať kto, áno, sme za to, ale žiaľ Bohu, pán Vaský, nemôžeme to povedať verejne, pretože naši sponzori nám zastavia kohútik peňažný. Tak teraz, páni, jeden za druhým, kto ste za zrealizovanie myšlienky prevodu dlhodobého, bezročného kapitálu do slovenskej ekonomiky. Ďakujem. Ja by som vás Pán Vaský, vy ste nám prevzali zrejme moderátorskú úlohu. Moderátori sme tu my dvaja, takže nemáte vy právo dávať klásť otázku a každému jednému ja by som doplnil otázku. Lebo týmto sa vlastne odhalia, lebo oni majú čas, oni môžu povedať ja, nie, ja, áno, ja nie. Dostali by sme na platforme dobrovoľnosti. Pán Pánis, ale myslím, že dáma má prednosť. Nech sa páči, pani Vincoreková. Ja sa predtým chcem opýtať, odkiaľ bude ten kapitál? Lebo jednoduché povedať áno, nie. Treba povedať, odkiaľ bude kapitál. Znova sa spýtam. Ste za myšlienku? Pán Ide o myšlienku, odkiaľ bude kapitál. Ja vás musím prerušiť, prepáčte, pretože teraz vám vyhovoríte a nejde vám časomiera. Takže vás poprosím po jednom. Neviem, kto chce teraz hovoriť. Ďakujem. Takže pán Pánis chcel reagovať. Nech sa páči. Ja len toľko chcem povedať, že naša strana v žiadnom prípade úžerníctvo a také nepríjemnosti, to je nám veľmi cudzie. Naša strana do volieb sa pripravovala 6 rokov serióznym programom, ktorý predložila národu. A úžerníctvo a podobné, no je nám to skrátka cudzie. My sa nedáme podplatiť nikdy, to si Slováci zapamätajte, Slovenská národná jednota, ona to má už v názve, zásadne odmieta akékoľvek pôžičky, akékoľvek záväzky, pretože náš národ na to môže len doplatiť. Priority Slovenska v zahraničnej oblasti, pán Rudolf Vaský. Pozrieme sa na veci, ktoré sa už stali. Mexiko išlo do ekonomického zväzku so Spojenými štátmi americkými. V októbri 96. Clinton vychvaloval mexické ekonomické ukazovatele. To bolo fantastické, ešte lepšie než Slovensko to malo ukazovatele. Čo sa stalo? Behom 2 týždňov prišlo ku krachu mexického pesa. Mexičania sa odtedy z toho nedostali. Američania všetko skúpujú tam za babku. Dobre. Čo sa tu stalo na Slovensku? Pán Kozlík je jeden z tých, čo tu zaviedol mexický model kasínovej ekonomiky. Toto je presne to, čo sa tu deje. Úžernická ekonomika. Stavať diaľnice na 10% úrok a 10-ročnú splatnú dobu. To je nonsens. V normálnom štáte sa dostáva na 99-ročnú splatnú dobu, nulový úrok. To je normálne financovanie. Toto je úžernické financovanie. A tu príde k zákonitému krachu slovenskej koruny, pán Kozlík. Toto bude skôr, než si to myslíte. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika. Čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko. A nie, čo je dobre pre Európsku úniu, nie, čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom, čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre. Čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska? Ešte, keby ste mohli. Práve preto som dal ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov a Mexika. To je to isté. Malé, orabované Slovensko do
bohatého Nemecka, však nás tu skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa teraz namiešava do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás tu za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Ďalej, pán Rudolf Vasky, Hnutie tretej cesty. Vážený slovenský národ, tento štát, tento národ potrebuje okamžite prístup k dlhodobému bezročnému kapitálu. Nie tuto reči. Tie reči sú o ničom. Tu musíme začať pracovať, vyrábať, stavať bez úžery. Preto dokončíme budovanie bezpečnej štruktúry obecných pokladníc. Vy, ktorí to robíte, robíme to ďalej. Správame transfer dlhodobého kapitálu a budú tu nové voľby. Toto len také zahrievacie kolo. Zlikvidujeme celý úžernický systém, celý ekonomický model pána Kozlíka, mexický ekonomický model kasinovej ekonomiky, ktorý teraz nás tu bude stať krach slovenskej koruny. Pán Kozlík, toto sa blíži a skôr, než si to myslíte. Ďalší, ktorý vyčerpal svoj hlas. Ďalej, pán Rudolf Vasky, neviem, či má ešte čas. Áno, nech sa páči. Nie, to je pán Pánis. Tak ďakujem a pozdravím všetkých, ktorým pomáhajú budovať bezpečnú štruktúru obecných pokladníc. Ďakujem vám a prajem všetko najlepšie. Ďakujeme.